Pozri sa. Bergy to tu roztočil. Len mu nikto nepovedal, že vlastne tým, že to takto otáča, tak to vôbec nemieša. To bol taký pionierský tábor, by som to nazvala. Vizuálne hlavné jedlo bolo strašné. Bolo to proste hlava, nie hlava. Je to tak škaredé, že je to až pekné. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.